Pán Peter, na vašu otázku vám odpoviem, neviem, či dostanem niekoho z psoriazy, neviem, to znamená, že neviem, či niekto príde ešte s psoriazou, ale poviem vám, že ľudí z psoriazy som už dostal veľakrát. A tu vám dám konkrétny príklad, túto fotku, kde vidíte nohy človeka, ktorý predtým, než prišiel za mnou, a o 5 týždňov. Bez akýkoľvek medikamentov, bez všetkého, bolo to len o dýchaní a o neurolingvistickom preprogramovaní mysle. Navyše, tento človek je Francúz, žijúci na Slovensku, mal manželku, lekárku a 12 rokov chodili po svete, sa zbavovali psoriazy, až tú psoriazu potom stretli mňa a tú psoriazu za 5 týždňov sme dali preč. Prečo hovorím, že Francúz, to znamená, ten, kto trošku tomu rozumie, vie, že s Francúzom musíte pripraviť vety na to, slova, vety na to, aby porozumelo jeho podvedomie vo francúzštine. Čiže celý projekt bol pripravený tak na mieru pre klienta. To sú individuálne moje terapie. Na mieru pre klienta musím pripraviť, aby zmenil isté programy a staré vzorce v svojej hlave vo francúzštine. Takže aj to sa dá. Takže ešte raz, rozdiel medzi tou prvou fotkou a tými dvoma fotkami a tou druhou je 5 týždňov. 3 hodiny týždenne som strávil s tým klientom. Takže toľko. Moja úcta.